Ďakujem. Nemám kde prespať. Budem musieť prespať pod mosty. Anh ấy không thể chú ý đến Čaute ľudia, ak máte príklad na Google, tak niekto mi zbombardoval barák. Neviem, čo je to za brand, ale tak dobre. OK, chápem, že niektorí youtuberi nemajú čo robiť, tak zaspamujú. OK, keď už som spravil ten kreatívny trailer, tak čo vy na to, že by si mi dal odber? OK, teraz už reálne fakt ďakujem za tých 150 odberateľov mega, moc si toho vážim a pomer rovno na 200 chápeš len tak. Trvalo mi to pol roka, čož je mega chill. Kámo, keď si myslíš, že 150 odberateľov je málo, tak máš pravdu, ale bracho, predstav si, že ti do kaviarne príde 150 ľudí. To je málo. Tak proste je to málo, no. OK, ale toto video by nemohlo pokračovať bez úloh. Prečítaj si mangu. Nájdi si frajerku. Aha, táto vyzerá najviac stav. Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Vezmeš si ma. Чёт приактивай Северни Мадар. Чёт фона порядне сей похождадш. Choď von a poriadne sa pohojdaj. 6, 7, Choď do obchodu a kúp 9 rohlíkov. Nemám budžet. Toto. А фой ди фи фой дикски флаки виемэчки сики. Ak chcete s týmto tupcom video, dajte 6 alebo 7 likov. Toma,